Je tu september 2024 a Apple ako vždy predstavil najnovšie iPhony. Tak si ich spolu poďme unboxnúť. Poďme sa najprv vrhnúť na nový základný iPhone 16. Ten prichádza tento rok v pekných saturovaných farbách. Ja tu mám modrozelenú. Tak ako už je zvykom, v krabici je samotný iPhone, USB-C do USB-C kábel, ďalej je tu dokumentácia, ale chýba tu jedna legendárna vec, a to nálepka. Tu sa Apple rozhodol z environmentálnych dôvodov vynechať a za to dávam obrovský dislike. Táto menšia 128 GB verzia iPhone 16 stojí 949 €. Má najnovší procesor A18 s 5-jadrovou grafikou a až 8 GB RAM. Fotoaparáty sú tu dva. Jeden 48 megapixlový a druhý ultraširoký 12 megapixlový. Oproti predošlému iPhone 15 má nová 16 miesto starého a legendárneho prepínača režimu hlasitosti ponovom programovateľné akčné tlačidlo. Úplnou novinkou je aj prepínač vpravo pod tlačidlom zamykania, ktorý sa nazýva Camera Control.